Deň sa chýli ku koncu a vy počúvate večierku. Váš denný sumár správ bez zbytočností. Je 21. august a meniny má Jana. Ak chceš niekomu zlepšiť deň gratuláciou, ešte to stíhaš. Teraz už najhorúcejšie témy dnešného dňa. .355.bank upozorňuje svojich klientov, že v piatok večer od 8 hodiny do sobotnejšieho rána do 9 hodiny nebude dostupná mobilná aplikácia ani internetové bankovníctvo. Preto by si mali dôležité platby vybaviť vopred. Slovenská majsterka Európy Ema Zapletalová, ktorá v tejto sezóne ovládla všetky 4 podujatia Diamantovej ligy, štartuje v piatok večer v Lausanne ako favoritka, no čelí silnej konkurencii amerických prekážkarok s lepšími osobnými rekordmi. Bulharsko sa pridáva k rastúcemu zoznamu európskych krajín, ktoré sú nútené obmedzovať jadrovú výrobu energie v dôsledku rekordného sucha. Konkrétne kvôli bezprecedentnému poklesu hladiny Dunaja, ktorý ohrozuje chladenie elektrárne Kozloduj, dodávajúcej viac než tretinu elektriny v krajine. KDH podáva trestné oznámenie v súvislosti s podozreniami zo systematického falšovania pôvodu potravín na Slovensku, pričom reaguje na svedectvo bývalej zamestnankyne spoločnosti Zeleninovo, ktorá odhalila bežnú prax vydávania zahraničnej zeleniny za Slovensku a zároveň vyzýva štát, obchodné reťazce aj ministra pôdohospodárstva na okamžité a dôsledné konanie. Bývalá česká atlétka Kristýna Denková, ktorá 3 roky verejne zdieľala svoj boj s leukémiou, aby povzbudila ďalších pacientov, zomrela vo veku 24 rokov. Nová divadelná a koncertná sezóna odštartovala gala programom Divadla Nová scéna na Bratislavskom hrade a slovenské kultúrne inštitúcie pripravili na najbližšie týždne bohatý program, zahŕňajúci opery, koncerty aj divadelné predstavenia, ktoré vzdávajú hold významným slovenským umelcom a hudobnej tradícii. To je na dnes všetko. Počujeme sa zasa zajtra. Pekný večer.